BAM! Čo pri ďalšom random vlogu je 23.10 a mne sa deň ešte len začína, takže život youtubera, nočný život, nočný vták. Ale mne už to začínalo v detstve, len som nevedel spať. Ok, ale toto nie je psychologická poradňa, pomek veci. Takže dneska ještia random vlog bude veľmi dôležitý, pretože vám idem odhaliť jednu vec z dvoch tajností, ktoré som vám ešte vôbec nespomenul. A sú to veci, na ktorých pracujem posledných pár mesiacov intenzívne, preto niektoré videá niekedy nevídu, ne, som sa teraz zamotal. Preto niektoré dni nedám videá, napríklad dneska sa podarali dve, ale tak ešte pre, preto hovorím, že začínam aká do noci. No, není to ten projekt, kvôli čomu mám dlhé vlasy a nemôžem sa ostrihať, alebo o tom som už rozprával na viacerých miestach, že sa nemôžem ostrihať a preto mám pod každým videom komenty, že... Go, go! Čo si ovca? Pozrite na to. Pozrite, aj mi to honpala. To ma baví. To si, to si nechcem dať preč. To je tipné. Ak mi to, to, to takto, jak Aizventurovi robí. To by som si najradšej nechal. No, ale ten projekt je fanfári, prosím. To asi ne, lebo to je random vlog a nestrihám. To je to úplne takto, dám rovno na YouTube. Je to kniha. Čo? Čo? Kogo robí knihu? Hej. <laughs> Už od leta robíme ja a tým veľmi šikovných ľudí na knihe ktorá bude vlastne, bude sa volať Gogo, chalan z internetu. A je to o mne a vlastne o celom mojom YouTube live. Čiže nie je to o mojom detstve, nie je to o tom, čo chcem robiť v ďalkej budúcnosti, nie je to o tom, ako chcem zostárnuť, ale je to vlastne o období YouTube, čiže čas môjho života. A je to rozdelené na tematické kapitoly, ktoré sa týkajú rôznych vecí, čiže vyjadrujem sa tam vlastne, jak som bral hejterov, pocity za tým a tak. A rozhodol som sa to spraviť kvôli tomu, že veľmi veľa z vás má na mňa otázky také skôr osobnejšie do komentárov mi na ktoré sa nedá odpovedať proste v pár riadkoch a určite nemôžem robiť video, kde by som rozprával svoj príbeh, lebo to by som neodspal do jedného krátkoho videa na YouTube a práve kniha je ideálna forma, ako to napísať proste. Nemôžem vyspovať, nechcem, neviem čo môžem hovoriť, neviem čo nemôžem hovoriť, pretože ešte, ešte to je z časti tajné. Síce som vám teraz vyspoval aj názov knihy, aj uh, z časti o čom to bude, ale bude to super. Uvidíte, vyjde to vlastne v novembri, vyjde to ku koncu novembra a bude to, bude to fajn. Teraz máme do 31. dokončovačky, čiže teraz makám každý deň na niektorých veciach, aby sme to stíhali, pretože máme, uza, máme uzatvárací termín, kedy musím všetko odozdať, je to dotlače, ide sa to vyrábať, čiže bude to perfektné. Tyko, koznamé, teš, teším sa z toho. To je niečo také, na čom robím teraz po prvých videách, okrem ešte tej druhej tajnej veci. Takže dúfam, že sa vám to bude ľúbiť. Je to dá sa povedať pre všetky vekové kategórie z mojich divákov, čiže aj tí mladší si tam nájete nejaké srandy, aj tí starší. Určite to je netradičná kniha. Uh, je to robené formou ilustrácií, ktoré mi robila Laura, Larisa, ak ju poznáte, robila mi Geta Animated, robila Outlast Animated, a tieto super veci a neviete si predstaviť, ako pekne kreslí. Nie, že animuje, lebo tam musí robiť nekoľko snímkov za sekundu. Ale keď kreslí jeden obrázok, tak je to tak detailné a tak pekne spracované, Takže okrem toho, že tam sa dozviete vlastne veci o mne v texte, tak budú krásne ilustrácie od k tomu priložené, bude to úplne perfektné. A je tam ešte viacej revolučných prvkov v tej knihe, ktoré neuvidíte vo viacerých iných, pretože sme sa snažili tam dať nové veci, o ktorých nemôžem rozprávať sakra. Nenúďte ma o tom hovoriť. Teraz vyzerám ako debil, lebo to na nadspevujem, ale som z toho proste nadšený. A bude to fajn. Bude to oranžová kniha. Bude to oranžová kniha, ktorú hneď uvidíte. Proste do knihu pesta. Bam! Čaute, to je kniha. Takže určite mi dajte vedieť, čo si o tom myslíte. Ešte čo by som vlastne o tom mohol povedať. Čo by som vám ešte o tom mohol porozprávať. Poviem tam veci, ktoré som ešte v živote nepovedal v žiadnom videu o mne. Čiže sa doviete nejaké tajomstvá a také veci. Proste som, som nadšený. Je to super vec. A spadlo mi veľký kameň zo srdca, že som vám aspoň toto mohol povedať. Pretože som si dával veľký pozor, aby som to v žiadnom videu nespomenul. Aj keď tomu teraz venujem veľmi veľa času. A tým ľudí, aby som vysvetlil, robí na tom editor, ktorý upravuje vlastne môj text, aby nebol uh, aby vyzeral nejako, aby to bola rozumná forma, pretože kniha nemôže byť BAM! Čo je to Kukni z okna, vole! Uh, mure, <laughs> Nemôžem sa vyjadrovať rovnako ako vo videu, čiže je to trošku upravené, aby to znelo dobre v knižke. A potom je tam Mr. Graphic, ktorý robí to, aby to vyzeralo perfektne. Je tam Laura, proste je tam vydavateľ. Je to prvý taký môj uh, väčší projekt, na ktorom mám s týmom ľudí, ktorí na mne závisia, čiže keď ja niečo neurobím do daného termínu, tak dostanem sprda, pretože všetci z tých ľudí na mne čakajú, aby som mohli postúpiť. Je to, je to perfektné. Som zvedavý, čo na to poviete. A ten druhý sa dozviete čoskoro, ale nemôžem vám to vlastne zatiaľ povedať. Teraz som sa zamotával niekoľko koľko minút o jednej téme a to nevadí. Zajímavý random a sedím pri tom stále na jednom mieste. Čo ma ešte dneska čaká, aby to bol taký tradičnejší random a dozvedeli ste sa, jak žijem a čo robím, budem sa pri tom točiť. Teraz ešte idem natočiť uh, jedno krátke video pre britských študentov, ktorí robia projekt o youtuberoch. Robia taký krátky film, Takým točím v súku do kickstarterového projektu, ktorý robia, alebo som im to slúbil a uh, sam ich a chcel som ich takto podporiť. Uh, Teším sa na to, to bude tiež super, ale to robia oni, nie ja, sa iba zapájam do toho. Ďalšia vec, musím niečo dopísať práve do tej knižky a natočiť hororové video na zajtra a ešte jedno krátke video natočiť pre niekoho, z z také bobosti a idem si dať kávu, aby som to vlastne všetko prežil, ale je to fajn. Len aby ste si nemysleli, že sedím na ryti celý deň a nič nerobím, keď už nechodím do školy. Práve, že mi príde, že odkedy som prestal chodiť do školy, toho mám ešte 10 krát viac a je to problém stíhať, čiže dúfam, že sa mi po Vianoci, alebo do vtedy to je nafulované, podarí urobiť v živote nejaký režim, aby som mal pohodu na videjka, aby, aby som bol so všetkým spokojný, je to fajn. Sice som šťastný že je toho teraz veľa a sa darí, ale um, je blázon, preto myslím teraz na neho, lebo on robil jedno obdobie tri videá denne, až kým z časti nevyhorel, ale usekol to v správnej časti, že stále ho baví robiť videá tak, alebo bol z toho hrozne vyčerpaný a dal do toho 120% energie. To nechcem, aby sa mi stalo, preto musím to robiť s mierou. Viete ako. Dobre, už to je 6.40, je to hrozne dlhé. Dobre, majte sa, vidíme sa na budúce tak som začal, tak to končím. Čaute! Waša!